to nahrávaš? Už nahrávam. Čaute, fanúšikovia Shy Chickens a milovníci zdravej výživy. Priatelia piva. Priatelia, chceli by sme vám sa ospravedlniť za našu nečinnosť a neaktivitu. Už asi 2 týždne sme nevydali nové video. A máme na to svoje dôvody a ten dôvod sa nachádza presne pred nami. Máme na to pádne dôvody a toto je hlavný dôvod. Dúfam, že to vidia. Začala sa nám proste škola a tento semester je fakt veľmi ťažký a náročný. Než teraz všetci ľudia, čo chodia okolo, sa nás pozerajú, lebo si myslia, že to fotíme jak dve buzici. Tak hen tu dáme. Ale čo, Lukáško, dobre, ignorujme ho. Takže chceli by sme len povedať, že začal nám neskutočne ťažký semester, štátnicujeme na konci roka a okrem toho Tereska došla. Na to fakt proste. No, ale chceli by sme povedať jednu vec, čo sme, minulý piatok sme natočili nové video v Brne. Točili sme v Brne, budeme točiť teraz v Brne, ak budeme točiť a bude to vychádzať veľmi, jak to povedať? Sporadicky, to je nádherné slovo. Veľmi sporadicky budú vychádzať tie videá, takže pochopte, že máme bakalárky, štátnice a naozaj sa nám nechce predĺžovať štúdium alebo nejaký... Ale v každom prípade budeme sa snažiť v rámci možností, keď budeme mať trocha voľna niečo natočiť. Áno, máme nejaké videá pretočené. Máme pretočené videá, takže musíte len byť trpezliví a pochopiť nás. Aj vy budete možno niekedy študovať. Možno už študujete, ale možno ste už doštudovali a máte deti, rodinu, manželku, koňa. Pozdravujeme všetky rodiny a na Slovensku. A to je všetko, takže len trpezlivosť. Dobre, majte sa pekne, čau.